Vážení páni, vítam vás na oficiálnej tlačovej konferencii prvého FC Tatran Prešov futbalového klubu. Moje meno je Artur Beneš. V podstate približne 2 mesiace som vo funkcii člena predstavenstva, ktorý má na starosti športovú činnosť v rámci celého klubu. Trošku sa vrátim do histórie, pretože naša spolupráca s hlavným akcionárom pánom Remetom začala presne pred rokom a dvomi mesiacmi, a to tým spôsobom, že sme podpísali jednu vzájomnú dohodu o spolupráci v súvislosti s manažovaním, financovaním a riadením kompletne celej mládežníckej základne Tatrana Prešov. Pod mládežníckou základňou Tatrana Prešov rozumiem hráčov vo veku od 6 do 23 rokov, čiže vrátane juniorky. Chcel by som objasniť trošku prácu vo futbalovej akadémii 1. FC Tatran Prešov, pretože to má priamu spätosť a priamu náväznosť na tú problematiku, ktorú očakáva verejnosť, že bude vysvetľovaná, a to znamená, že stav A mužstva 1. FC Tatran Prešov v 2. Doxbet Lige. 1. júla, keď sme prebrali mládež 1. FC Tatrana Prešov, musíme konštatovať, že bolo to dosť zlom stave, pretože po minulé roky sa viac menej Tatran Prešov sústreďoval na to, že sa tu kupovali hotoví hráči z futbalového trhu, minimálne teda strednej Európy. Boli ste toho svedkami, kde sa striedali hráči z Čech, z Ukrajiny, z Chorvátska, z Bosny, Hercegoviny a ešte ďalších rôznych krajín. To znamená, že tá mládež nemala jasné smerovanie a nemala nejakú reálnu perspektívu, akým spôsobom a akým smerom sa má vydať. Našim primárnym záujmom bolo to, aby sme v prvom FC Tatran Prešov, ktorý bol týmto známy po minulé roky a 10 ročia, že vychováva jedný z najväčších futbalových talentov v rámci Slovenska, tak na túto tradíciu sme chceli nadviazať a túto tradíciu sme chceli začať rozvíjať na poli futbalovej akadémie 1. FC Tatran Prešov. Futbalová akadémia je podľa mňa trošku viac ako len mládežnícka základňa Tatranu Prešov, pretože k tomu, aby bola futbalová akadémia, musia vzniknúť rôzne ďalšie väzby, aby vôbec takéto niečo mohlo fungovať. Náš eminentný záujem bol stavať na hráčoch, ktorí sú tu primárne z mesta Prešov, ale za druhé sme si zobrali za cieľ, aby všetky regionálne talenty z Prešovského kraja alebo z Prešova ako takého, respektíve z blízkych obcí a miest, aby nemuseli vo svojich 12, 13, 14 rokoch prestupovať do Senice, do Slovana Bratislava alebo do Žiliny, ale aby zostávali tu v regióne a aby sme im vytvorili tie podmienky. Sme zriadili internát pre deti, ktoré chodia do základných škôl. Ten internát má kapacitu 20 miest, dneska je kompletne obsadený a bývajú tam chlapci, ktorí sú z Popradu, ktorí sú z Vranova, ktorí sú zo Spišskej Novej Vsi alebo z ďalších miest a obcí Prešovského kraja a trénujú vo vekových kategóriách 12 až 15 rokov. Máme vytvorené športové triedy na základnej škole Prostejovskej a na základnej škole Mirka Nešpora, kde okrem samozrejme povinných učebných hodín, učebných osnov majú rozšírenú telesnú výchovu o ďalšie hodiny športovej prípravy. V rámci toho, keďže je tu akutný nedostatok trávnatých plôch, sme sa podujali na to, že zrekonštruujeme mlatové ihrisko. Ako sami dobre ste videli, už funguje a dneska tam hrajú svoje ligové súťaže žiacké kategórie Tatrana Prešov. Samozrejme sme sa pustili aj do personálnych otázok, doplnenia trénerov, doplnenia asistentov, ďalšieho dobudovania materiálno-technickej základne celej futbalovej akadémie Tatran Prešov. A môžem vám povedať, mám to tu aj na papieri, potom vám to rozdám, že celá táto futbalová akadémia, to znamená hráči vo veku od 6 do 23 rokov, nastáli minulú sezónu 325 tisíc eur. Máme to tu presne rozpísané na jednotlivé kapitoly. Mzdy a odvody pre trénerov, asistentov, ďalších špecializovaných trénerov, lekárov, masérov, fyzioterapeutov, pedagogické pracovníčky na internáte, ktoré sa starajú o tie deti, aby sa aj učili popri tom futbale, nastali 109 tisíc eur.
doprava v rámci všetkých ligových súťaží, ktoré zabezpečujeme, nastala 43 tisíc eur. Si treba uvedomiť, že každý týždeň vychádza z Prešova autobus, ktorý mierí do Senice, ktorý mierí do Bratislavy, do Trnavy, do Nitry, do Trenčína. To sú stovky a tisíce kilometrov, ktoré sa tu najazdia počas jednej sezóny, pretože kompletne 16, 17 a 19 hrá prvú najvyššiu dorasteneckú ligu. 15, 14, 13, 12 hrajú prvú slovenskú ligu, východné Slovensko, ale všetky družstva postúpili do nadstavbovej časti, to znamená, sa stretávali na jar s týmami zo stredného Slovenska, čiže Žilina, Banská Bystrica, Ružomberok. Čiže toto všetko nastalo 43 tisíc eur na doprave. Poskytujeme stravu a ubytovanie pre tých hráčov, ktorí sú, prichádzajú z regiónu, respektíve refundujeme im náklady, keď chodia tu na stredné školy a dochádzajú z týchto regionálnych centier. A toto nastalo 25 tisíc eur. Poplatky pre Slovenský futbalový zväz pre organizačnú službu a zdravotníckú službu nastáli 14 tisíc eur. Už spomínaná rekonštrukcia ihriska, rekonštrukcia internátu na zariadenie, aby teda bol schopný prijať týchto 20 talentovaných chlapcov, nastálo dohromady 55 tisíc eur. Povinné lekárske prehliadky, sústredenia a regenerácie, ktoré sme poskytli pre všetkých hráčov vo futbalovej akadémii, nastali 7 tisíc eur. Materiálno-technické vybavenie, to znamená lopty, tréningové pomôcky, sady dresov, oblečenia, vychádzkové, športové, tréningové nastali dohromady 21 tisíc eur. Účasť na medzinárodných turnajoch, keďže každá kategória sa minimálne zúčastnila dvoch medzinárodných turnajov v zahraničí, či to bolo Polsko, Maďarsko, Česká republika, Nemecko v Leverkusene, Brašov v Rumunsku nastali 7 tisíc eur. Odmeny a bonusy na pre juniorku nastali 25 tisíc eur a samotný nákup hráčov do mládežníckych kategórií, pretože samozrejme, keď prestupujú mládežnícky futbalisti, tak tie materské kluby pýtajú za to nejaké peniažky a nejaké poplatky, nastalo 19 tisíc eur. Týchto 10 položiek dohromady činí 325 tisíc eur, sú všetky zúčtované klasicky normálne v účtovníctve, takže sú, dá sa povedať, že pravdivým obrazom financovania mládeže prvého FC Tatran Prešov od 1. júla minulého roku do 30.6.2014, to znamená minuloročná futbalová sezóna. Príjmy futbalovej akadémie Tatran Prešov v sezóne 2013-2014. Od samotného materského klubu sme dostali 60 tisíc eur, čo činí vykrytie rozpočtu vo výške 18,5%. Slovenský futbalový zväz v rámci toho, že sme v systéme útvarov talentovanej mládeže, ktorých je dneska 14 na Slovensku, tak nám prispel na chod futbalovej akadémie sumou 26 tisíc eur, čo je len 8% celkového rozpočtu futbalovej akadémie 1. FC Tatran Prešov. Rodičia platia za deti klubové poplatky, ktoré sú určené vo výške 10 eur pre tých najmenších za mesiac, respektíve 20 eur pre tých starších za mesiac. Výber rodičovských poplatkov alebo klubových poplatkov činil 34 tisíc eur za minuloročnú sezónu, čo je vykrytie nákladov na 10,5%. Mesto Prešov v rámci všeobecne záväzného nariadenia vytvoril systém prerozdeľovania a dotovania športu mládežnického športu v meste Prešov. Mesto Prešov nám v minulej sezóne 2013-2014 poskytlo 48 tisíc eur. Je to trošku skreslený údaj, pretože vlastne v tom sú napočítané dve dotácie. Jeden za rok 2013 a druhá za rok 2014, lebo prišli časovo tak, že jedna prišla koncom jesene a druhá prišla koncom jary, takže sme to dali sem, ale v podstate, keby sme si to mali rozmeniť na drobné, tak priemerná dotácia mesta je 22 tisíc. Tuto to máme vykázané ako 48 tisíc, to je 14,7% vykrytia klubu, respektíve klubového rozpočtu na mládež. No a samozrejme, keďže sme sa zaviazali zmluvne s hlavným akcionárom, pánom Remetom, že budeme vykrývať zbytok, tak tých zbytok činí 157 tisíc eur, čo je 48,3% rozpočtu futbalovej akadémie Tatran Prešov. Nevykrývali sme to my sami, samozrejme sme hľadali partnerov, sponzorov, donorov, ktorí mali záujem podporiť rozvoj mládežnického športu, respektíve mládežnického futbalu v Tatrane Prešov. Čiže
My spolu s našimi partnermi sme vykryli 157 tisíc eur, to je 48,3% rozpočtu. Spolu to je 325 tisíc. 1. júlu za minulý rok sme nevykázali, 1. júlu tohto roku sme za minulú sezónu nevykázali ani 1 euro záväzkov z našej činnosti, čiže všetko bolo vykryté tak, ako malo byť. Keď si to chcem rozmeniť na drobné, v súčasnosti len vo futbalovej akadémii 1. FC Tatran Prešov pracuje 10 profesionálnych trénerov alebo manažerov, ktorí sú platení na plný úväzok. Okrem 10 profesionálov tu máme dve pedagogické pracovníčky, ktoré vlastne zabezpečujú výučbu alebo výučbový proces a pedagogický dozor na už zmienenom internáte. A okrem toho máme 26 dohodárov, to znamená trénerov, ktorí vykonávajú svoju činnosť na dohodu o vykonaní práce alebo dohodu o pracovnej činnosti. Čiže dohromady priamo alebo teda na polovičné úväzky zamestnávame 38 ľudí. 38 ľudí, ktorí sa krúti okolo futbalovej akadémie a sa snaží tie jednotlivé týmy v jednotlivých vekových kategóriách vychovávať a viesť k športu a k ďalšiemu futbalovému rastu. Len pre vašu informáciu, v súčasnosti evidujeme 357 aktívnych hráčov vo futbalovej akadémii Tatran Prešov. Za jeden rok sme dokázali tak zvýšiť to číslo, že máme taký vysoký pretlak hráčov, že sme od tejto sezóny prihlásili žiacke kategórie aj do druhej ligy, to znamená druhej ligy, ktorá je organizovaná Východoslovenským futbalovým zväzom, a sme otvorili ďalšie dve družstva, to znamená mladších a starších žiakov, ktorí hrajú v rámci druhej najvyššej mládežníckej súťaži mladší a starší žiaci, tak ako som povedal, organizovaný Východoslovenským futbalovým zväzom. Tieto informácie dávam do pozornosti z toho titulu, že sme tu rok pracovali, tvrdo pracovali. V týchto rozpočtoch ešte nie je jedna dosť vážna položka, a to je vlastne poskytnutie služieb materským klubom, pretože materský klub sa zaviazal, že nám kompletne robí servis v oblasti prania, kompletne nám robí servis v oblasti starostlivosti a údržby o trávniky, kompletne nám robí servis, čo sa týka účtovania veci. Čiže to sú ďalšie položky, ktoré tu nie sú ani napočítané. A tiež sa pohybujú rádovo určite v desiatkach tisíc eur. Čiže dneska manažovať futbalovú akadémiu Tatran Prešov alebo akúkoľvek akadémiu alebo mládežnickú základňu na Slovensku nie je jednoduché a nedá sa to spraviť za pár eur. Ako ste počuli, jedná sa rádovo o 100 tisíc eur. Z toho titulu vlastne, alebo práve preto, že som vám teraz povedal tieto čísla a povedal som vám naše snaženie, ktoré vyvrcholilo vlastne do toho, že dneska máme v každej jednej vekovej kategórii mládežníckej minimálne jedného reprezentanta. Najnovšia nominácia je 15-roční chlapci, kde traja sú v nominácii reprezentácii Slovenska a ďalší traja sú náhradníci. To isté platí na 16-ročnú kategóriu, kde sú podobné počty hráčov Tatrana Prešov. To znamená, že robíme to určite dobre, pretože sa nám zvýšil rádovo o 10-12 futbalistov. Máme viac v reprezentácii, ako keď sme prebrali túto futbalovú akadémiu. Pracujeme tvrdo na scoutingu, tréneri si zároveň aj scoutami chodia na zápasy tu v rámci regiónu, píšu si mená, vyberáme si tých chlapcov, chodia k nám tu na sústredenia, trénujú s nimi naši tréneri a každý rok chceme doplňať o regionálne talenty vlastne futbalovú akadémiu Tatran Prešov. Robíme to z toho titulu, že to chceme prepojiť na Ačko a chceme, aby práve tieto talenty, ktoré sa tu budú rozvíjať vo futbalovej akadémii, nakoniec našli svoje uplatnenie v A-mužstve Tatrana Prešov. Preto keď dneska si pozriete súpisku A-mužstva Tatrana Prešov, neuvidíte tam okrem jedného jediného hráča nikoho, kto by neprešiel vlastne celou mládežníckou štruktúrou Tatrana Prešov, a to je teraz jedno, že či sú to originál Prešovčania alebo tu z blízkych obcí alebo miest. Ten jeden jediný, ktorý tam vytrča, je Miro Poliaček, ale ten tu už hrá asi 6-7 rokov, má tu založenú rodinu, žije tu v Prešove a dá sa povedať, že môžeme ho považovať za Prešovčana. Keď sme sa začiatkom sezóny dohadovali s pánom Remetom, hlavným akcionárom, o tom, že začneme manažovať aj Ačko, naša základná filozofia bola tá,
že musíme dať priestor našim odchovancom, našim hráčom, tí, ktorí prešli vlastne celou tou mládežníckou základňou Tatrana Prešov. Z toho titulu máme totálne omladený kader, kde veľkú väčšinu hráčov tvoria hráči vo veku od 20 do 23 rokov. Zostalo tu zo pár starších hráčov z predchádzajúceho obdobia. Prišiel sem Eliáš ako hrotový hráč, ktorý bol bývalý hráč Tatrana Prešov, sa vrátil naspäť v podstate z Pušoviec. A ináč sme kader doplnili iba mladými hráčmi, ktorí buď skončili dorast, alebo hrávali za juniorský tím v rámci Tatrana Prešov. Prečo to hovorím? Hovorím to preto, že chodím s údivom na zápasy druhej futbalovej ligy, kde v takých tímoch, ktorých by som neočakával, je pomaly väčší počet cudzincov v základných zostavách ako samotných domácich hráčov. V Trebišove traja hráči čiernej pleti plus jeden Ukrajinec v základnej zostave. A to je tá filozofická otázka, že na čo my máme dávať 325 tisíc eur do futbalovej mládeže, keď potom tu volajú po totálnej kvalite fanúškovia a volajú potom, že prečo nekúpime hotových hráčov a prečo tu nebehajú taký alebo onaký. Tak potom tá filozofická otázka znie tak, že nepodporujeme tú futbalovú akadémiu, ale kúpme tu 20 nových hráčov a z toho vyskladajme tím a tento tím bude dneska možno na prvom, možno na druhom, možno na treťom mieste a bude sa snažiť dostať do najvyššej súťaže. Toto nie je naša filozofia. Naša filozofia je prepojenie tej futbalovej akadémie s Ačkom a to sa nedá spraviť za 2 mesiace a možno sa to nedá spraviť ani za pol roka a možno sa to nedá spraviť ani za rok. Každopádne, keď sme stanovovali realizačný tím a keď sme stanovovali káder Ačka, a dá sa povedať, že ten káder Ačka je dosť široký, lebo do toho počítam aj hráčov juniorky, ktorí sa prelínajú a raz hrá hráč za juniorku a potom dostane príležitosť hrať za to Ačko, tak keď sme si to takýmto spôsobom vyskladali, tak sme si to vyskladali práve skrz tejto filozofie. A z toho titulu musím jednoznačne povedať, že celé vedenie Tatrana Prešov, napriek tomu, že dneska tie výsledky sú také, aké sú, stojí za kompletným realizačným tímom, stojí za kompletným kádrom a nechystáme absolútne žiadne ďalšie obmeny, čo sa týka doplňania kádrov, maximálne keď sa dohodneme niektorými regionálnymi klubmi z nižšej úrovne, to znamená z tretej ligy, pretože dneska, ako viete, dobre prebieha jeden medzinárodný turnaj v Poprade. Šéf trénerom regionálneho výberu je pán Komanický, ktorý robí v našich štruktúrach a dostal jednoznačnú úlohu, že v prípade, že sú tam nejakí talentovaní hráči, ktorí sú z nášho regiónu, tak určite budeme s nimi rozprávať o možnosti zapojiť sa do tréningového procesu, eventuálne o nich vyskúšať tu v rámci Tatrana Prešov. Keď sme prvýkrát vošli do kabiny, tak sme povedali hráčom, stačia nám 3 telefonáty a do týždňa sa pred branami Tatrana Prešov pristavia 3 autobusy. Z jedného autobusu vystúpia futbalisti čiernej pleti a z Južnej Ameriky a zo Strednej Ameriky. Z druhého vystúpia všetci hráči, ktorí sú z bývalej Jugoslávie, to znamená Chorváti, Bosniaci, Slovinci, Srbi. A z tretieho vystúpia futbalisti z Čiech. Ale toto nie je naša filozofia. Nie je naša filozofia to, že tu budeme ťahať cudzích hráčov, ale naša filozofia je vychovávať našich hráčov na takej úrovni, aby obstáli v najvyšších súťažiach, ktoré sú organizované v rámci Slovenska. Dnes sme na poslednom mieste. Prehrali sme 3-4 zápasy v podstate v rade. Dosť nešťastnými výsledkami. V Rimavskej Sobote 1-0, v Trebišove 1-0. Doma sme prehrali so Zvolenom 0-2. Bol som na všetkých zápasoch a dovolím si povedať, že v prípade efektívnejšieho využitia našich šancí tie výsledky by boli úplne iné, ale toto už asi nezvrátime. Družstvo je veľmi mladé a je veľmi psychicky labilné. Keď si zoberiete, že obranú líniu tvoria v Trebišove hráči, ktorých vekový priemer je 21 rokov, tak nemôžeme od nich očakávať to,
také výkony, aké tu predvádzal Pico Petra s Pápajom, ktorí mali odkrútené niekoľko stoviek ligových štartov v najvyššej slovenskej súťaži, dokonca Pico v Lige majstrov a tak ďalej a tak ďalej. Som čítal jeden komentár vo vzťahu k zápasu Prešov-Michalovce, kde sme prehrali 2-4 a hneď na Facebooku sa objavil taký komentár, že keby tu bol Pico, tak by sme štyrku nedostali. S údivom som si pozrel nedeľnejší výsledok zápasu Sereď Dubnica, kde Pico nastúpil v základnej zostave a dostali 4 góly. Takže nie je to o tých jedincoch, ktorí to odišli, ale je to o tých mládežníckych a nádejných talentoch, ktorým treba dať čas na to, aby ukázali to, čo v nich je. Čiže preto sme sa rozhodli to ísť tou zložitejšou cestou, pretože vidíme v tom filozofiu a preto sa nám tu oplatí investovať do peniaze do Tatranu Prešov. Jedná sa o chlapcov, ktorí tu žijú, tu vyrastajú, tu majú rodiny, tu majú priateľov a podľa mňa za veľmi krátky čas ešte dokážu to, čo je v nich. Samozrejme, ciele byť barážové šestke zostávajú nemenné. Máme pred sebou ďalších 13 zápasov, to je dohromady 39 bodov. A zo strany realizačného tímu aj zo strany vedenia spravíme všetko preto, aby sme samozrejme tú baráž uhrali a mohli teda na jar sa porovnávať s tými šiestimi najlepšími družstvami z východnej, respektíve zo západnej časti Slovenska.